Súťažnú sezónu ukončila Senická volejbalová mládež poslednú júnovú sobotu tretím ročníkom memoriálu Pavla Ríska na základnej škole na ulici Viliama Paulinyho Tóta. Podujatiu opäť prijalo počasie a podporiť ho prišla i manželka zakladateľa volejbalu v Senici Pavla Ríska, Slavka Rísková. Stretli sa tu všetky zložky od volejbalovej škôlky, deti z volejbalového krúžku až po juniorky aj so svojimi rodičmi. Mladším deťom pripravili špeciálny program ich trénerky a staršie dievčatá vytvorili dvoj až štvor člené týmy a hrali medzi sebou beach volejbal. Najlepšie sa darilo triu Diana Návratová, Dominika Moravková a Jana Nosková, ktoré si odniesli putovný pohár. S prievodným podujatím bol trocha netradičný šport, zorbing futbal. Pri ňom hráči spoločnú loptu naháňajú, ale pritom má každý jednu aj na tele.